Ľudia spájajú prirodzene Slovensko s Európskou úniou a keďže doteraz sme nemali s ňou absolútne žiadne ťažkosti, neboli žiadne konflikty, ktoré vždy privolávajú väčšiu pozornosť, to ako keby utlmovalo ľudí a ako keby sa ľudia nachádzali v pozícii, veď všetko je v poriadku, všetko perfektne funguje, prečo by som mal prejavovať aj ja svoju vlastnú vôľu, pokiaľ ide o zvolenie 13 europoslancov za Slovenskú republiku. Máme teda konkrétne skúsenosti. Členstvo je úspechom, máme skúsenosti zo solidarity a spolupráce členských štátov Európskej únie. Máme skúsenosti z toho, že Európsky parlament prijíma rôzne dôležité rozhodnutia, napriek tomu, že sú prijímané v Bruseli alebo v Štrasburgu, sú to rozhodnutia, ktoré prakticky ovplyvňujú každodenný život ľudí na Slovensku. Bolo by naozaj dobré, aby sme potvrdili obraz, ktorý dnes Slovenská republika v Únii má. Máme obraz stabilnej krajiny, ktorá je solidným partnerom aj v najťažších situáciách. Máme obraz krajiny, na ktorú sa dá v krízových situáciách spoľahnúť. Pozývam všetkých voličov na Slovensku na zajtrajšie voľby do Európskeho parlamentu. Ďakujem pekne.